pánovi Rajčákovi som chcel mene celého týmu pogratulovať. Koľko sme len oslov, ne? Podli sme sa na jeden darček, ktorý si myslím, že využiješ v úctyhodném veku, že ešte stále hraješ. Ukáž, čo to je, Andrej. Miško, keby sme 41 dostaneš aj ty. Dúfam, že to využiješ. A na 50-ku, teda? Na 50-ku dostaneš rádio. Na 50-ku. To už budem mať, už si kúpim. Bol to ešte jeden taký dodatečný darček, že 41 roku neprehrá Bago. Tak to si zaslúžim, ne? To aspoň tému niečo. A týmto vyzývam televíziu Markíza, len Kušošovu, že by mohla dojde reportáž nejakú spraviť. 41 roku neprehrá Bago. Poprosíme túto. To som ešte nezažil. Ukáž, čo máš tam. Počkaj. Pochvál sa. Ty kokos. Detské šampanské pekne. Myslím, že to vypieme. Chlapci, ocenujem takéto darčeky. Prekvapuje sa nás vlastne. Nie, že to prevaríš, Andrej. Dobre, tak ja som vám všetko najlepším. Hlavne nech si zdravý. Objednal som si dneska fyzioterapeuta. O 4:08 príde pán Skokanča napraviť, aby si nám zase mohol dávať reprezentačné góly a rozhodovať zápasy. Doktor, páč som zdravý. Andrej, treba zdravia a na to Bago je. Dobre, ideme, poďme.